Takže čaute, vítam vás pri novom videu. V tomto videu si zahráme Brawl Stars, nový update. Takže ja to nebudem zdržovať a môžeme sa len na to. Ak mám pravdu povedať, strašne som z toho natešený. Poďme si pozrieť free do shopu, čo je free v shope. Free pumpkin box. OK, vraj, že je to dobrý box. Ešte, že som si šetril gemy, lebo vraj, že tam capkom veľa padá veľa skinov. A tak, dobre, tak poďme si to claimnúť. Chcem vidieť, vraj, že to má mať 10 vecí, alebo niečo také. Jo, 10. Takže tak, jo, OK. OG Brawlovin skin na Gina, OK. Kámo, ten som nikdy nemal, tak to je cool, že vám z toho môže padať aj OG. Lebo som aj dúfal. OK, takže tuto máme tie skiny, jo a Kizukenji odporúčam hrať. Cukriko za 25, tak to je cool. Máme tu bossov, na ktorých sa mega teším. Earn extra candy for a few minutes. Ready. Jo, aha. OK, cool. Za mňa som mega rád z tohto Brawlovinu. Podľa mňa dúfam, že bude ten najlepší. OK, máme tu aj nový Brawl Pass. Brawl Pass. Samozrejme, ten si skúšať nebudeme, ale môžem hneď teraz povedať, že ten krov je cool. Toto si takto môžeme upgradeovať. Určite budem dávať trik. Trvá to až 25 dní. A ak si nesili tohto Kenji, ako som hovoril, tak odporúčam hrať. Ak si nesili toho normálneho. Je taký neviditeľný, ty kokos. No dobre. Nebudem to zdržovať. OS máme Brawl Pass. Som rád, že takto Brawl Passy sú teraz v hlave. Lebo bolo to strašne drahé. Plusko si kúpim inokedy. Ty kokos, tento emote je best. Ten si rozhodne musím zmeniť, keďže už Savej Surfer z eventa skončila. Čo už, ale Halloweenská bude asi možno trošku lepšia kvôli tým boxom, na ktoré sme sa asi všetci tešili, lebo ako vidím, tak tie boxy sú teraz mega, sa často vracajú, takže tak. OK, ale čo tu máme ešte free? My tu furt niečo máme free, no jasné. OK, no, ja už to fakt nebudem zdržovať tentokrát. Dám ready. Sugar Card ešte. Oh, mat. Go Candy. Dobre, ideme. 18. Ideme bojovať. Že máme tu pledžu krova dneska. Asi to každý deň sa mení, alebo neviem ako. OK? Poď sem. Som rád akože, môže, že to bude aj lepšie ako boss fight. Uvidím, alebo akože takto ako bossovia ako brawlery, takto som mega rád. Ty kokos, a to je úplne easy teraz, lebo máme normál, ale potom sa to sťažší. Som zvedavý, to akože každý, no vlastne, tie skiny môžete získať z boxu. Kamo, tu koľko ich tu je? Vy keď hitnete jedného, tak sa hitne aj ten druhý, tak to je cool. Takže on má takto vlastné klony. To je mega. Myslím, že Brawl Stars niečo keď to urobil. To je akože fakt cool. No, poď sem. OK. Kam furt mi volá niekto na WhatsAppe, ale ja nemôžem zdvihnúť. Kam ja nemôžem. Poď tu máš. Jedného sme sa imuli. Dobre, tak to je iba jeden. Nie všetci, OK. A dávam mu to hit, poď. Yes, to bol ten pravý. OK. Ty kokos, dobre, epic. Jo, my takto vlastne získame. Ty kokos, to je jak zaplnené. Tak to je mega, hoši. Tak táto eventa. To končí za 6 dní, OK. Tak táto eventa je rozhodne jedna, určite najlepší Fortnite Mers. Fortnite Mers! Brawl Stars. Mers. Brawlovin, tak to poviem. Kámo, takže OK. Poďme ešte nejaký, že napríklad ono vlastne, kedy prebieha ten Sugar Crash? Ono to je jedenkrát za deň. From beating bosses. Aha. Takže my keď zabijeme bossa, tak my máme nárok na Sugar Rush. Niečo také. OK. A keďže tu máme ten Sugar Rush, tak poďme ešte rushovať v solách. Alebo vlastne mi je to jedno, lebo sola, ty si môžeme zahrať odsikedy. Poďme tie Brawlovin bossov. Keďže je tam Crow ako zloduch, tak si dáme Crowa. Máme už dokopy 18 tých cukríkov, čo je za mňa mega veľa. I kokos. Poď
OK, poď. Kam on má imúniu. Dobre, tak druhý. Jo, no je ľahšie dať tých cápkov. Dobre. Takže vlastne keď dáme veľký damage, tak oni si dajú takto imúniu. No, bude to ťažšie a ťažšie. Ale oni dávajú iba poison, to je dobré. Tie šípy. Poď sem. Ne, to som blbo využil. No do keľu, zase som mŕtvý. No tak aspoň budeme spektetiť týchto cápkov, aby to nebola nuda, vlastne pre vás to nie je nuda. Iba pre mňa. Yes, majú to, dobre cápsi. Dobre. Takže dokopy máme tých 18 cukríkov. No, tak to je mega. To je mega cool. Už máme rovno 43. Počúvaj, tak to je dobré. To sa mi ľúbi. Slička môžeme dať hocikedy. Ešte koľko to máme? 4 minúty. Dobre, tak len aby sme sa pohli. Čo to vlastne musím si dať? Dáme si asi Crowa na seba stále. Ten bol na tom dobrý, akože. Poď sem, ty šmejt. Kámo, to mi pripomína ten skin Fortniteu. Z Fortniteu, kámo, no way. To je vážne on. Tak poď. Kam on tam ide skočiť. Nie, on tam hodil nejaký poison Barleyho. Kámo, ten normálne Barleyho poison. Teraz skočil. Ale stále to uberá iba 425. A to aj ja chcem také abilitky. Poď. Imuniu. A ja mám imuniu. Ale teda nebol som imuniu. Menej damage. To je lepšie než Only Hunt podľa mňa oveľa. Boss fight je stále taký OG, to nemôžem nazvať. Ten OG boss fight bol najlepší, ale akože toto je tiež mega cool, že ako eventa, dúfam, že budúci Halloween toto vrátia. Lebo akože no, aj tak za to rýchlo ubehne. Takže jo, dúfam, že to tak bude. No okej, ja som asi dead, či ne? Ne, on to hodil na mňa. Tak nie, on to hodil na svojho pomocníka. Tu máš, umiera už. Už skap konečne. Bože, ty si tak otravný. Poď. Tu máš. Už to chytaj. Dobre, ale akože má low už. Ale ide to aj cez stenu, takže má cheaty. Dobre, to som len tak. Kamo, pekný úhyb som dal. Dobre, perfektne, máme tohto. Ešte tohto jediného. Pekne, máme ho. Dobre, hoši, zase ďalších 18 cukríky. Jej. Ďalší Epic Star Drop, OK. Jo. OK, klikáme, nič. No a máme už tier 3. Čo možno nie je pre vás veľa, ale ok. Pozreli až do konca a uvidíme sa na budúce. Nezabudnite prísť dneska na stream. Tak čaute. Za mňa inak 10 eventa ešte predtým skončím. Takže dobre, no tak už čaute.